alone. I see the moon, I see the moon. Oh, when you're looking at the sun. Not a fool, not a fool, not a fool. No, you're not fooling anyone. Som veľmi rada, že my ako projekt Miss Slovensko sme mohli podporiť túto zbierku vlastne Ligy proti rakovine v deň narcisov, ktorý je dnes, a takto podporiť dobrú vec a verím tomu, že to trošku dopomohlo. Dievčatá majú dobrú skúsenosť a bolo to veľmi milé, lebo tá električka bola výborná, senzačná, plná úžasných ľudí s dobrým srdcom, tak verím tomu, že sa vyzbiera čo najviac.